Tradične bohatý kultúrny, spoločenský, športový život v Udiči už začal tými plesmi, stolnotenisovým turnajom, ktoré sme spomínali, ale budú ďalšie veľmi zaujímavé akcie, tak keby ste ich skúsili predstaviť. Tak v podstate teraz po fašiangoch bude troška pôst, bez zábavy, ale potom máme stavanie májov v Udiči každoročne. Aj v miestnych častiach to máme troška takú raritu, že nestávame len jeden maj v centrálnej časti, ale 3 až 4, hej, takže býva to zaujímavé. V máji máme potom 10. maja je Deň Matiek, 1. júla, alebo teda teraz to nebude 1. júla, ale trošička skôr na piatok, 29.5. máme MDD. Tam bude nejaká zmrzlina a také nejaké hry pre detičky. V júni taktiež robíme uvítanie detičiek do života. Máme zbor pre občianske záležitosti, takú slávnosť troška. 6.6. máme futbalový turnaj starých pánov, ktorý zastrešuje občianske združenie No a čo? Boli 2 ročníky v spolupráci s obcov, tento tretí zatiaľ chystáme, snáď dopadne všetko dobre. Potom máme každoročne hasiči, udickí robia na ostrovku Jánsku vatru, taktiež sa na túto akciu veľmi tešíme. V júli máme každých 5 rokov oslavy obce, tento rok vlastne vychádza 705. výročie od prvej písomnej zmienky, takže po 5 rokoch budeme mať oslavy obce. Júl, august, tam máme prázdninové premietanie filmov, letné kino, tomu hovoríme, lebo to máme už v novopostavenom amfiteátri, takže už je to zasa troška zaujímavejšie, ako to bývalo predtým. Potom v septembri máme hodové slávnosti pri kostole svätého Matúša, tiež každoročne tieto bývajú. Október posedenie s jubilantami. Tu máme 80, 85, 90 a 95 ročných jubilantov, tak s týmto sa tiež zase robí zbor pre občianske záležitosti, také maličké posedenie. V novembri zaužívali sme katarínsku zábavu, takže ak sa všetko podarí, tak tento rok by bola tretíkrát katarínska zábava. A v decembri, začiatkom decembra 3.12. je posedenie s osamelými občanmi, ktorí sú teda vdovy a vdovci. Tak toto tiež býva každoročne. A zasa Mikuláš pre detičky. A tým rok končíme.